37. ročník lyžiarskeho bežeckého podujatia Biela stopa sa uskutočnil od 29. do 31. januára na Skalke pri Kremnici. Jedným z hlavných sponzorov podujatia je aj akciová spoločnosť Slovalko. Tesne pred začiatkom podujatia nepotešilo organizátorov výdatné sneženie, ktoré sprevádzalo aj hlavné preteky voľným štýlom v sobotu 30. januára. Úpravu tratí však zvládli včas. Na štart sa postavilo 530 pretekárov. Štartovali sa dva preteky dneska, voľným štýlom sa beží 25-ka, tam sa na dĺžke trati nič nemenilo a pôvodne plánovaná, alebo teda naša tradičná 45-ka má iba 42 km, čiže na týchto dvoch tratiach je tých 530 ľudí vonku. Na štart sa postavili viaceré známe tváre. Niektorí športovci využili podujatie ako prípravu na blížiacu sa olympiádu. Bol prihlásený Radek Šretr, je tu Luba Kalinová, ako tých známych mien je tu o niečo menej ako v Lani. Vďaka tomu, že je olympiáda, rôzne iné, asi dôležitejšie preteky ako Biela stopa, ale z takých tých by som povedal, myslím, že odštartoval, neviem isto, lebo ako priznám sa, nebol som na štarte, bol prihlásený, mal bežať. Takže títo ľudia, ktorí bežia ako Luba, Radek Šretr a niektorí ľudia z Fischeru. Zajtra pokračujú preteky ďalšími disciplínami, akými? Áno, samozrejme, zajtra pokračuje, zajtra je klasika. Vlastne je to tá istá totožná trať s dnešnou 25-kou voľne, takže asi ten sever, takže tá klasická disciplína technikou. Organizátori vítajú, že napriek ekonomickej kríze poskytla podujatiu podporu aj akciová spoločnosť Slovalko. Sme veľmi radi, že tradičný sponzor, o ktorého sme sa dlho báli, ako je firma Slovalko napríklad, nakoniec nám podporu dali. Veľa zamestnancov firmy Slovalko beží s vlastnými štartovými číslami a my sme radi, že napriek kríze sa tá tradícia, ktorá sa tu nejak vybudovala, neprerušila. Sobotnejšie preteky voľným štýlom ovládli zvučné mená. Na 42-kilometrovej trati zvíťazili v dvoch hlavných vekových kategóriách slovenskí reprezentanti Pavol Hurajt a Michal Jurčo. Pred veteránsku kategóriu vyhral Banskobystričan Ján Mocik a dve veteránske Rus Jurij Filipov a Jan Hazucha zo Zvolena. V ženských kategóriách triumfovali Lubomíra Kalinová, Darina Krausová a Janka Žideková. Na kratšej 25-kilometrovej trati zvíťazil reprezentant Dušan Šimočko, v ďalších kategóriách Tomáš Kamrla, Víťazoslav Jureček, Jan Holiga a Jan Demeter. V ženských kategóriách zvíťazili na kratšej trati Janka Gereková, Kremničanka Martina Bialeková, Banskoštiavničanka Alena Holá a Češka Jaroslava Černochová. Na kratšiu trať sa postavilo približne 20 pretekárov akciovej spoločnosti Slovalko. V hlavnej mužskej kategórii obsadil Dominik Zaďko 45. miesto, v kategórii L skončil Pavol Urgela 2. a Marian Zaďko 18. Pavel Pavlík dobehol v kategórii M 31. a v kategórii N obsadili solidné 13. a 18. miesto Lubomír Gocník a Ladislav Balok. V ženskej kategórii R skončila Denisa Pilná 3. Dvaja pretekári akciovej spoločnosti Slovalko sa postavili aj na štart dlhšej 42-kilometrovej trate. V kategórii C obsadil Jozef Mazaň 21. a Jozef Mecele 45. miesto. Budúci ročník Bielej stopy bude pre organizátorov špecifický. Ten budúci ročník je veľmi zvláštny tým, že sa nám v Lani podarilo sa nám presadiť v kandidatúre na majstrovstvá Európy a náš dlhý pretek, práve tento sobotný, ktorý bude na rok teda 29. januára, je pretekom majstrovstiev Európy diaľkových behov. Prvý rok sa bežia majstrovstvá Európy v tejto forme tento rok, čiže my sme vlastne hneď v druhom ročníku tohto európskeho podujatia organizátorom, čiže na rok očakávame všetko pozitívne. Aj nedeľňajšie preteky klasickým štýlom ovládli favoriti. V hlavných vekových kategóriách triumfovali Radek Šretr, Michal Jurčo, Nina Haláčová a Svatava Hanzlová. V prevádzkach Odlievareň a Anotka došlo v uplynulých dňoch k zmene riadenia výroby. Od 1. februára majú túto oblasť v kompetencii procesné tímy. Výrazná zmena týkajúca sa riadenia prevádzky bola dlhodobo pripravovaná. Jej princípom je prechod z riadenia štandardným spôsobom prostredníctvom zmenových majstrov na nový spôsob riadenia výroby procesnými tímami. V odlievárni sa to dotklo pracovníkov takým spôsobom, že sme zmenili úplne organizačnú štruktúru odlievárne. Napríklad zanikla úplne pozícia majstra odlievárne. Zanikli zmeny ako také. Vytvorili sme procesné tímy v odlievárni. Sú 4 konkrétne procesné tímy.
a tie sú ponovom riadené lídrami procesných tímov z ranných smien. Môžeme povedať vlastne, aký to malo zmysel, táto zmena? A takúto zmenu sme robili z niekoľkých dôvodov. Prvým bol ten, že v rámci AMSu, čo je systém výroby hliníka, v rámci jedného princípu je aj zavedenie procesných tímov. A ďalšími požiadavkami sú zvyšovanie výkonnosti, zvyšovanie flexibility, z pohľadu ľudí zase posúvanie zodpovednosti a právomocí na nižšie úrovne. Príprava prechodu na nový spôsob vedenia prevádzky trvala 7 mesiacov. Kde sme si zadefinovali, čo ideme robiť, prečo to ideme robiť. No a v rámci tých 7 mesiacov sme jednak vytvorili tímy, zmenili sme komplet organizáciu, pripravili sme v rámci riadenia rizika, pripravili sme zmenu všetkých predpisov, zmeny v zodpovednostiach, v právomociach. Ďalej sme vytvorili pracovné skupiny, ktoré pomáhajú zapájať operátorov do tohto procesu. A tie sa budú venovať vlastne štandardizácii, budú zlepšovať a budú riešiť problémy tých tímov. Skúšobnú prevádzku sme odštartovali 1. februára a mala by trvať 3 mesiace. Počas týchto 3 mesiacov by sme mali možno riešiť veci, ktoré sme v príprave opomenuli, prípadne prídeme na niečo nové. A po tých 3 mesiacoch aj na základe ukazovateľov, ktoré by nám mali povedať, či sa zlepšujeme, alebo či sme sa výrazne nezhoršili, by sme mali odštartovať už reálnu prevádzku. Spolu s odlievarňou nabehla na skúšobné riadenie výroby procesnými tímami aj Anótka. Ako tretia k nim o niekoľko mesiacov pribudne elektrolýza. Delegácia z partnerskej spoločnosti zo Spišskej Novej Vsi navštívila v januári akciovú spoločnosť Slovalko. Hlavným dôvodom návštevy je záujem spoločnosti zaviesť podľa vzoru Slovalka systém LOTO. Zástupcov výrobnej spoločnosti zo Spišskej Novej Vsi zaujímali skúsenosti Slovalka so systémom LOTO. My sme sa v našom závode rozhodli implementovať systém LOTO, ktorý vlastne budeme implementovať pravdepodobne budúci rok a firma Slovalko tento systém už má niekoľko rokov zavedený a vlastne je takým vzorom alebo benchmarkom pre nás v tejto oblasti. Aké sú vaše doterajšie dojmy z tejto návštevy? Myslím si, že veľmi dobre naozaj úroveň v tejto oblasti bezpečnosti, čo sa týka Slovalka, úplne splnila naše očakávania. Slovalko ako vzor fungovania systému LOTO vybrala pre túto návštevu Žilinská univerzita. Prečo ste vybrali závod Slovalko na túto akciu? Závod Slovalko sme preto vybrali, pretože spoločnosti Embraco majú veľký záujem zaviesť systém LOTO a myslím, že zavedenie systému LOTO Lockout Tagout vlastne zabezpečenia zariadení proti úrazom, aby pracovníci údržby nemali úraz, je myslím špička na Slovensku. Jednoznačne je najlepšie, ktorá to má realizované až do detailu. To bola posledná informácia dnešného vydania. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšie televízne stretnutie. Dovtedy dovidenia.